Neskutočná vec sa stala. Prezident Pellegrini sa našiel po týždni mlčania a zatajovania pred problémami ľudí uviaznutých vo vojnovom konflikte s Iránom. Dnes prezident Pellegrini vyšiel pred televízne kamery a ak ste čakali, že bude dávať vyjadrenia k šafareniu vlády, pekelným konsolidáciám, chudobe alebo aj k tej vojne v Iráne, tak ste na veľkom omyle. Na svetlo Božie dnes Pellegrini vyšiel kvôli tomu, aby porozprával, akú pokutu dá šéfovi SIS, synovi Tibora Gašpara, za tú jeho búračku v Nitre. Za búračku, ktorú vyšetrovali niekoľko mesiacov, aby nakoniec zistili, že na tom luxusnom aute s nejasným pôvodom išiel rýchlosťou vraj len 54 km za hodinu. Pellegrini pred celým Slovenskom dnes hovoril, že vinník nehody vlastne neexistuje, kamerové záznamy neexistujú a Gašpar teda dostane pokutu len pár trápnych stoviek eur a všetko je vybavené, všetko má byť zrazu v poriadku, máte mu tlieskať, absolútne neskutočné. A hneď ako Pellegrini zas a znovu podržal mafiu, prosím vás, on sa zas strátil v útrobách paláca a za svoj plat 18 000 eur mesačne bude na vás všetkých aj naďalej zvysoka kašľať. Pretože toto nie je prezident ľudí na Slovensku, toto je stelesnená hanba v prezidentskom paláci.